Takže čaute ľudia, dneska vám natočím video vonku. Ježišmaria, mačka tu je, kámo, kúkajte. Neviem, jak sa otáča kamera, ale pozrite. Kočička. Cicu tu máme. Pozri sa, cica. Cica, pozri. Cica. Normálne cicu má vonku. Co to je? Cica. Pozrite, aká je zlatá. No pozrite, čo mi robí. Chceš pozrieť do videa? Ja neviem, čo je. No to je jedno asi. Ahoj. No. Ináč. To vám zabudlo povedať. Som nechcel vlastne natáčať tú mačku. Pretože mi vyrušila video, som chcel povedať, lebo že strašne vám ďakujem za 50 odoberateľov. A pre 51. Ale ináč veľmi vám ďakujem za zhľadnutie na videu. Maj tým a maj tým. Proste ja som to nečakal, že bude až takéto obrovské zhliadnutie mať. Akože fakt to určite, kamoši, ja vám veľmi ďakujem za to zhliadnutie, lebo fakt som nevedel, že bude takýto raz na tom videu. Lebo ja som to fakt nečakal. Ľudia, ja som to fakt od vás nečakal, že toto mi spravíte. A ešte som vám chcel povedať, že keď poznáte Davida Gameplaya, David Gameplay X, alebo keď neviete, kto to je, tak vám to dám do opisu. Kámoš, tak čo už je tma? Však je ešte 18:40. Pozrite. Neviete, či to vidíte. Bolo jedno, lebo to bolo naopak to napísané, pretože mám to zrkadlo nastavené na ten mobil, takže neviem. To vidíte, že teraz je 10:18, kam som chcel povedať, že 10:41. Ale to som akože počítal za ráno, myslím, nie na obed. A som tam, keď neviete, to je David Gameplay, tak vám to dám do opisu. Napíšem vám to meno. Letadlo tam ide, kúkajte. Ukajte sa, kámo. My to máme furt letadla. Neviem, či ste ho videli, a to je jedno. Lebo mi to nejde akože otočiť, ja som to chcel strihnúť, ale to nejde. Ja sa idem ešte čas pozrieť, takže čakajte. No, to je fotka. No, takže veľký zúfam, nejde mi to otočiť. Ja neviem prečo. Mi to nejde. Pretože asi to bolo z dubu. Asi preto. No, ideme tomu Davidovi Gameplayovi X, že tu na tomto mieste bol. No. Presne to boli. Samozrejme, nepoviem vám toto miesto, lebo mi tu prídete. Nepoviem vám toto miesto, fakt. My sa tu hrali. Takto, tuto, v týchto veciach. Viete, jak sa tu hrali. Vy čo tu viete, máte to aj na jeho YouTube. Má to aj na vchádzajúcej. Je cica ide. Počuje to vlastne cica? Počuje, ne? Ježišmaria. Najvož má naučiť cizanovku ináč. No, ukážu vám cizanovku. Ďakujem. Ak chcete, tak vám to raz naučím. Ináč, vám som nedal pís moc. Neviem, mám napísať opis, tak vám napíšem len toho meno toho z YouTube. Ježišmaria, to je urobené. No dobre. Ja ukážem, ako vyzerá zidanovka. Let's go!
Potom by si myslel Žida. Let's go. Idem. Som tu. Maria. Tak si naučiť si zanovku. Tak. Čiže tam je vštela. Vidíte? Dobre. Musíte. Má najprv dve nohy. Ja neviem, čo ma to zapadlo. Každý má asi dve nohy, ale okrem tých, ktorí nemajú nohu. Ale samozrejme, z toho som musím dať to fakt. Preto by sa nám dal, to je jedno. Musíte mať najprv takto, no. Samozrejme, keď bežíte a takto, a bez posunúte nohu. Ale vás vám to ukážem ešte raz. Maria, to bolo hrozná sidonovka. Jo. Okay, let's go. Sa vám ukážem nejako. Sa húpem. Tady ide motorka. Neviem, či to počuť, ale ide motorka. Ide motorka. Počkaj, ako to je nízko. Počkaj, ja nechcem. Počkáme. Počkaj, asi toto by bolo asi jediné miesto. No, asi áno. Opla. Budete ma vidieť teraz. Teraz ma nebudete vidieť. Opla. Nikdy ma nebudete vidieť, pretože zaskočím. A nevidíte ma, som neviditeľný, pretože som zaskočil.